Už viac ako 70 ročí si každoročne pripomíname jednu z najvýznamnejších udalostí našich novodobých dejín, Slovenské národné povstanie. Pri príležitosti jeho 73. výročia mesto Holíč pripravilo spomienkové podujatie. Uskutočnilo sa v piatok 25. augusta pri pomníku padlých na námestí Mieru. V jeho úvode zaznela hymna Slovenskej republiky a po nej verše básne, ktorú zarecitovala Silvia Lukovičová. V nasledujúcom príhovore primátor okrem iného zdôraznil význam SNP a jeho odkaz najmä súčasnej mladej generácii. Je chválihodné a dnes im vzdávame hold a úctu tej minorite ľudí, ktorí sa vzopreli a so zbraňou v ruke sa postavili proti tejto svojvôli, proti fašizmu, nacizmu, neslobode a nedemokracii. Preto tu dnes stojíme a preto by sme mali o tých veciach, ktoré pred vyše 70 rokmi rozhýbali Slovensko, hovoriť a tlmočiť jeho odkaz hlavne našej mládeži. Primátor v príhovore tiež pripomenul, že súčasná situácia na európskom kontinente je napätá a udalosti v ostatnom období potvrdzujú, že mier nie je samozrejmosťou. Nedopustiť vojnové hrôzy je aj v týchto dňoch výzva mimoriadne aktuálna. Česť a sláva tým, ktorí sa vzopreli proti fašizmu, česť a sláva tým, ktorí Slovensko postavili po bok víťazných mocností. Na pietnej spomienke sa spolu s predstaviteľmi mesta zúčastnili aj poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia politických strán a hnutí, škôl a školských zariadení, niektorých inštitúcií pôsobiacich v Holíči i občania z radov verejnosti. Položením vencov pri pomníku padlých vojakov sa poklonili ich pamiatke a vzdali hold všetkým, ktorí za našu slobodnú budúcnosť aj počas Slovenského národného povstania položili svoje životy.